Nech je zvelebený Ježiš v najsvätejšej sviatosti oltárnej od tohoto času až na veky. Pane Ježišu, prichádzame k Tebe, pretože aj dnes ťa hľadáme. Aj dnes chceme byť tými, ktorí hľadajú Tvoju tvár. Túžime byť tými, ktorí Ti dávajú svoje srdce, tak ako Ty si nám dal svoje. Nechal si ho prebodnúť za nás. Pane, chceme Ti byť verní aj v tejto modlitbe, aj v našom živote, aj v našom dni, ktorý prežívame, ktorý žijeme. Chceme byť naozaj tými, ktorí Ti vedia dať svoje utrpenie, svoju bolesť. Pane, chceme Ti obetovať tento svätý rúženec na úmysly Panny Márie. Chceme Ti ho obetovať za nás samých, za našu farnosť, za srdce našej farnosti, za nás kňazov. Prosím ťa v tejto modlitbe rúženca aj za vyvolenie nového diecézneho biskupa. Prosím ťa, Pane, aj za našu krajinu, za naše Slovensko. Pane, chcem Ti obetovať aj modlitby za všetkých nás, ktorí sme tu teraz spojení v modlitbe. Za ich úmysly, za nich samých. Pane, chceme sa zjednotiť v modlitbe, kde sú dvaja alebo traja zhromaždení v Tvojom mene. Verím, že si myslel už aj na Facebook, že si myslel už aj na internet, keď sme v spoločenstve, v jednom spoločenstve modliacich sa. Tak si medzi nami, si s nami, si v nás. Aj tu sa Ti, Pane, kláňame. V Eucharistii tiež už tak túžime, aby mohol každý pristupovať k Eucharistii. Verím v Boha, Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme, i v Ježiša Krista, jeho jediného syna, nášho pána, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, trpel za vlády Poncia Piláta, bol ukrižovaný, umrel a bol pochovaný, zostúpil k zosnulým, tretieho dňa vstal z mŕtvych, vystúpil na nebesia, sedí po pravici Boha Otca Všemohúceho, odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím v Ducha Svätého, Svetú Cirkev katolícku, spoločenstvo svätých, v odpustenie hriechov, vo vzkriesenie tela a v život večný. Amen. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom. A neveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami. A požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý nech usmerňuje naše myšlienky. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných,
teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý nech riadi naše slova. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý nech spravuje naše skutky. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Prvé tajomstvo. Ježiš, ktorý sa pre nás potil krvou. Hovorí sa, že lepšie byť zarmútený, ako zarmútiť. Zármutok je, ako vidíme u Ježiša v Getsemani, deptajúci, bolestný, trpký. Môže dušu úplne rozvrátiť a priviesť až na okres zúfalstva. Ale v tomto prípade sa však dá z neho veľa vyťažiť. Zármutok sa môže stať požehnaným ziskom. Nie nadarmo sa hovorí, že najväčšie diela sa zrodili z najväčšieho, najhlbšieho zármutku. Preto platí radšej byť zarmútený, ako zarmútiť. Pane, daj, aby som aj ja vedel byť tým, ktorý vie vyťažiť zo svojho zármutku. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom. A neuvede nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. O Ježišu, odpusť nám naše hriechy, zachrán nás od pekelného ohňa, priveď do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo. Druhé tajomstvo.
Ježiš, ktorý bol pre nás bičovaný. Lepšie je byť zraneným, ako zraniť iného. Túto zásadu tiež potvrdzuje Ježiš pri bičovaní svojim vlastným príkladom. Necháva sa zraniť tým najukrutnejším spôsobom a pritom sám nebol nikdy schopný spôsobiť rany inému. Tvoje zmýšľanie by malo byť, alebo moje zmýšľanie by malo byť rovnaké. Blížneho, ale možno tiež zraniť duševne, bez použitia násilia. Nech je spôsob vedomého zranenia akýkoľvek, nesie v sebe nekresťanské rysy. Zbičovaný Pán očakáva odo mňa opačné správanie. Ale Pane, ja viem, že len zranený zraňuje. Uzdrav, Pane, našu dušu, našu ducha i naše telo, aby sme boli skôr tí, ktorí nezraňujú, ale milujú. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako je my odpúšťame svojim vinníkom. A neveď nás do pokušenie, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami. A požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami. A požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami. A požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami. A požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami. A požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami. A požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami. A požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami. A požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami. A požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami. A požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. O Ježišu, odpusť nám naše hriechy, zachráň nás od pekelného ohňa. Priveď do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo. Tretie tajomstvo. Ježiš, ktorý bol pre nás straním korunovaný. Lepšie je byť potupeným, ako potupiť iného. Nech v živote iných platia obrátené praktiky. Ale ja nechcem byť naviazaný na ducha skazeného sveta, ale na ducha trním korunovaného. Preto sa mám pridržať zásady, radšej trpezlivo znášať potupu, ako tupiť druhého. Nie je to v skutočnosti lepšie? Môžeme si pomyslieť, ak nás niekto potupí. Nie ja, ale on má z toho najväčšiu škodu.
Ale ak by som sa ja dopustil potúpiť na niekom, vtedy by bola poškodená moja duša, moje svedomie trápené, môj vnútorný pokoj zničený. Nebolo by to veľa horšie? Pane, chcem sa riadiť s tebou, ktorý si trním korunovaný. Chcem byť tým, ktorý, keď je potupovaný, nepotupuje iných. Ale viem ťa nasledovať. Pane, nauč ma to. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu, Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech jej teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. O Ježišu, odpusť nám naše hriechy, zachráň nás od pekelného ohňa, priveď do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo. Štvrté tajomstvo, Ježiš, ktorý pre nás niesol kríž. Nech je to radšej osobne ťažké, ako iným priťažiť. Len silný charakter môže vyhovieť tejto Kristovej výzve, lebo sa prieči prirodzenosti narušenej po dedičnom hriechu. A predsa sa nesmieme poddávať náklonnostiam na zlé. Chcem sa pozerať na boského nositeľa kríža, na jeho správanie. Chcem aj ja prijať jeho zmýšľanie za svoje. Nielenže ma toto zmýšľanie posilní, ale ma je povzbudí v úsilí, aby som nepriťažoval iným, ale radšej ja sám chcem mať život ťažší. Pane, ako ťažko sa to vyslovuje. Šlachetný postoj, ktorý dýcha úplne dýchom boskej reči. Pane, nauč ma vziať do svojich rúk kríž, ktorý mi dávaš, aby som ho i ja vedel objať i milovať. Lebo viem, že to je kľúč od Tvojho srdca,
To je kľúč od nasledovania ťa. A je to tiež kľúčom byť hodným služobníkom. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom. A neuveď nás do pokušenie, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech jej teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. O Ježišu, odpusť nám naše hriechy, zachráň nás od pekelného ohňa, priveď do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo. Piate tajomstvo. Ježiš, ktorý bol pre nás ukrižovaný. Radšej byť súdený, ako súdiť. Ako ohromne sa pomýlila veľerada vo svojom rozsudku nad Ježišom. Najsvetejšieho zo všetkých svetých považovala za najhoršieho zo zločincov. Tak veľmi môže zblúdiť ľudský úsudok. Aj mňa môže posudzovať raz ten, raz onen. Ale Pane, nechcem sa trápiť nad tým. Taký súd nie je viac ako dym, ktorý len čo vystúpil, už zasa odletí. Ale pred jedným sa chcem chrániť. Súdiť alebo ponižovať blížneho. To je zlé, nedôstojné, zvrátené. Preto to, Pane, nikdy nechcem robiť. Radšej chcem byť súdený, ako súdiť. Radšej chcem byť ten, ktorého iný bude súdiť. Ale Ty si ma neprišiel odsúdiť. Ty si ma prišiel spasiť. Ty si ma prišiel milovať. Pane, nech dokážeme aj my, aj ja viac vnímať vo svojom utrpení, vo svojich súdoch od iných, ktoré počujeme. Chceme viac vnímať Tvoju lásku, Tvoje slovo, Tvoju záchranu. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny,
ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Sveta Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Sveta Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sveta Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Sveta Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sveta Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Sveta Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sveta Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Sveta Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sveta Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Sveta Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sveta Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Sveta Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sveta Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Sveta Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sveta Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Sveta Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sveta Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Sveta Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sveta Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Sveta Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svetému, ako bolo na počiatku, tak nech jej teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. O Ježišu, odpusť nám naše hriechy, zachrán nás od pekelného ohňa, priveď do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo. Pod Tvoju ochranu sa utiekame, Svätá Božia Rodička, neodvracaj zrak od našich prosieb, pomôž nám v núci a z každého nebezpečenstva nás vysloboď, Ty Panna slávna a požehnaná. Amen. Kráľovná pokoja, oroduj za nás. Matka ustavičnej pomoci, oroduj za nás. Nevesta Ducha Svätého, oroduj za nás. Uzdravenie chorých, oroduj za nás. Všetci Boží svätí a sväté, orodujte za nás. Tvoj hlas volá ma, pozýva na...
má povolení.